るね。Non, je sais pas ni quoi dire. Ah, merci. Où je sais les Allemands qui vont. Obzerávať a poď teraz ukážeme, na čo sú. Tak, nohy spolu. Tak, a ideme poď. Výborne. Výborne. No, no poď. No, krásne. Dobre ti to ide. No, poď ešte trošku. Taky vyšla protéza. Strašný byla ta těle, jak si sledovala každý nohu. Monika, ty máš také pekné sandálky. Moni. Kukulienka. Kukuk. Kukuk. Čo to tu je? Sa snažím, ak vidieť toho mravčeka na nohy. Ale mám nádherný chrbát, kde je oči, a to pozíšam, že vôbec nemá takové krtky, čo sú iné. Krásne, vyrovnané. No poď ideme k autíčku, poď. Poď túto gautičku, poď. Jedna noha, druhá noha, jedna noha, druhá noha. Tak. Teraz sú najzaujímavejšie tie sandále, no. Sandálky zaujímavejšie. Si ich budeme musieť doma dávať, nech sa s nimi hrá. Na nich robiť krok, lebo zohýbajú kolienka.